cirkevnú základnú školu Andreja Kmeťa v Žarnovici sme naposledy navštívili nedávno, keď sme v tejto relácii prezentovali zápisy prvákov základných škôl spred 10 rokov. Predtým sme do tejto vzdelávacej inštitúcii chodili častejšie, najmä v prvých dvoch školských rokoch jej existencie, teda v kalendárnych rokoch 1992 až 1994. Zdalo sa, že zbierka filmových záznamov z tohoto obdobia je už vyčerpaná, ale predsa sa ešte niečo našlo. Je to záznam z 9. marca 1993, keď škola prechádzala úskaliami počas svojej premiéry. Ako čas beží, si pri tejto príležitosti môžeme pripomenúť aj podľa toho, že vtedajší malí prváci sú dnes zrelí tridsiatnici. Bude zaujímavé vypočuť si ich odpovede, ako aj odpovede ich starších spolužiakov počas akejsi neformálnej ankety ráno pred vyučovaním v jeden bežný deň počas školského roka. Cirkevná základná škola Andreja Kmeťa v Žarnovici vznikla v roku 1992 tak, aby do nej mohli začať chodiť žiaci od 1. septembra toho istého roka. Vznik cirkevnej základnej školy znamenal okrem iného aj to, že ostala zachovaná jedna z mála historických budov v našom meste, stará škola na ulici Andreja Sládkoviča z roku 1911. Ako odznelo v jednom zo skôr uvedených záznamov, budova sa už neudržiavala a uvažovalo sa s jej asanáciou. Kamera sa najprv dôkladnejšie venovala školskej kaplnke Božieho milosrdenstva. Kaplnku, ako aj celú školu, vysvetil 3. novembra 1992 diecézny biskup Rudolf Baláš. Prvou navštívenou triedou bola 6. trieda. Ďalšie šiestačky sa ešte len preobliekali na chodbe. Na konci chodby pri riaditeľni čakali na vyučovanie 8. Po nich prišli na rad prváci, nasledovali druháci alebo lepšie povedané druháčky a s modlitbou začínali vyučovanie tretiaci. V tretej triede ostaneme do konca záznamu, pretože Jozef Žigo, Mária Trnková, Jana Šopová a Petra Budinská zahrali bábkové divadlo, rozprávku Soľ nad zlato. Pôjdeš pozrieť toho brata na ten vizierský? Tam by som. Áno?
Matušky, chlapci. Kam se pestáš do školy? Hojta! Ja som Matuška, najmladšia dcéra z kráľovnej.
Čo si žiadaš za svoju vernú službu? Nič si, starinka, nežiadam, iba hrúdku soli pre otca. A či nevieš, že by som ti mohla dať všetko? Ale naozaj, ja si žiadam iba tú hrúdku soli. Dobre, tak ti dám iba toto vrecúško soli, z ktorej nikdy neujú. A stratila sa Maruške pred očami. Zatiaľ Maruška prišla pred kráľa pred brány. Stráže ju nechceli pustiť, že kráľ je veľmi chorý, ale keď mi vyjavila, že dnes je zácný dar, nikdy ju pustili. Dobrý deň, pán kráľ. Dobrý deň, aj tým ženička. Čo som si mi priniesla? Priniesla som vám zácný dar. Ale nechaj si ten svoj dar, isté je to zlato alebo sriebro, nič nepomôže. Veľmi nie, je to sol, z ktorej nikdy neubudne. Sol, z ktorej nikdy neubudne? Povedz mi, ženička, čo si žiadam? Nič si, otecko, nežiadam, len aby ste ma mali radi a s kráľom sa nevyhnali. Céry moje, poďte sem. Tu sme, otecko. O čo ide? Chcem vám povedať, že vaša najmladšia dcéra sa vrátila a že ju vystavujem za kráľovnú. Vedí to a rád sa slúči. Koniec z rozprávky Sol na tlak. Kto učinkoval? Meno. Ešte?